Víta vás hlavné mesto Slovenskej socialistickej republiky. Názory na takéto privítanie sú rôzne. Tí, ktorí sú zodpovední za kvalitu a stav komunikácií, tvrdia, že nie je najhorší. Užívatelia, najmä však Bratislavčania, tvrdia, že je jeden z najhorších, aké poznajú. Tu vidíme typický príklad nedokončenej rozkopávky, ktorý sa vyskytuje na území mesta Bratislavy. Nedokončenosť je v tom, že je nedokončená povrchová úprava a samozrejme podložie, ktoré bolo podbetonované, sa teraz týmto pádom vytlka a vznikajú nám takéto jamy. Rozkopávajúci sa nemusí vyznať v technológii prác, no keďže je prítomný zástupca technických služieb, môže na mieste potvrdiť, či bude úsek do 7 alebo 10 dní rekonštruovaný aj s konečnou úpravou. V predchádzajúcom prípade to bola len miestna rozkopávka na poruche inžinierských sietí a tu ju vidíme, že zasahuje skoro do 2/3 vozovky. Takisto to má vplyv na plynulosť a bezpečnosť cestnej premávky, kde sa v mesiaci novembri stala dopravná nehoda so značnými hmotnými škodami na vozidle z toho titulu, že prekážka cestnej premávky nebola riadne vyznačená. Lepšie povedané, vôbec nebola vyznačená. Po mesiaci sme tu znova a vidíme, že síce prekážka cestnej premávky je vyznačená s istým dopravným značením, ale celá stavba je takisto nevyznačená podľa, už predom, ako som hovoril, schváleného plánu organizácie dopravy. Je nepochopiteľné, že miesto už opravené treba počase opravovať znova. Znova platiť, znova ohrozovať bezpečnosť cestnej premávky. Znova zamestnávať rozkopávkovú komisiu. V konečnom dôsledku komplikovať život obyvateľom mesta a, ako sami vidíte, i vodičom. Doteraz sme hovorili iba o tých menších rozkopávkach, o miestach, ktoré sa objavujú i miznú pomerne rýchlo. Mesto je však rozkopané na viacerých miestach aj zásadnejšími úpravami cestnej siete. A s nimi je to neraz oveľa horšie. Našu návštevu na bratislavských cestách sme skončili. Tých, ktorí po nich jazdia denne, však zaujíma najmä to, kedy budú v bezchybnom stave, aby nemuseli jazdiť po komplikovaných obchádzkach.